Dámy a páni, vítajte na YouTube-ovom kanáli Forbes Slovensko. Vítajte pri ďalšom videu zo série Jazda. Tieto videá robíme v spolupráci s Motorcar Group a vozidlami Mercedes-Benz a v rámci jazdy vám vždy predstavíme nejakú zaujímavú titulkovú osobnosť. Teraz mám pred sebou titulku decembrovú. Magazín Forbes a Milan Dubec. Technologický vizionár, mediálny šéf, developer, aj investor a podľa magazínu Forbes aj osobnosť roka 2022. Ešte predtým, ako prejdeme na video, tak nám určite dajte odber, aby vám neunikli ďalšie skvelé videá z tejto série. No a samozrejme k pozraniu videí sa ešte určite oplatí fyzický časopis mať s doručením zadarmo priamo k vám domov, takže si ho určite predplatte. No a poďme teraz už na video. Tu je Milan Dubec a decembrová jazda. Milan, vítaj v jazde. Dúfam, že sa tešíš na rozhovor. Áno, áno, veľmi sa teším. My sa nejaký čas poznáme, nepoznáme sa úplne, že... Ideš, ahoj. Ahoj. Nepoznáme sa nejak, že by sme boli nejakí kamoši, alebo mali by sme vymenené čísla, alebo niečo také, ale ja ťa registrujem relatívne dosť dlho, dúfam, že aj ty mňa registruješ relatívne dosť dlho, lebo my sme podobné ročníky. Áno, áno, áno. No, registrujem ťa veľmi dlho. Ale to znamená, že už sme dosť starí. Znamená to, ty si o rok mladší stále, ale keď pozerám tvoju vizitku na Forbes, tak si hovorím, že kde som ja spravil chybu, že ročník 79, čo som ja, nie je až tak výrazne úspešný ako ročník 80, ako si ty, pretože pod tvojou fotkou tu, ja to normálne musím takto akože ukázať, asi ste to videli, veď je to v stánkoch a je to inak jeden z najhrubších Forbesov, aké som kedy v živote videl. Technologický vizionár, mediálny šéf, developer aj investor. Aj tento rok však všetko zatienila pomoc Ukrajine, ktorú organizoval. To znamená, že to je niekoľko veľmi dôležitých vecí. Ktorá z nich je najdôležitejšia pre teba? Z týchto všetkých? Uh-huh. No tento rok určite to bola asi tá pomoc Ukrajine. Uh-huh. Ale že to, čo ja osobne, ak sa definujem seba, tak vlastne je to, že taký ten, že startupista, že, uh-huh, že rozbehnúť vec a nájsť spôsob, ako ju spraviť funkčnú a efektívnu. Uh-huh. A to je ťažký vlastne... biznis? Ani nie, akože mňa to baví, že rozbiehať nové veci. Uh-huh. Nebaví ma už potom, keď to funguje, byť pri tom, že to už keď to funguje, ma to moc... Nebaví ma robiť tie opakované a repetitívne veci a ešte ich ako keby vyľaďovať a fine-tunovať, ale uh-huh, ako keby rozbehnúť niečo nové zaujímavé, to je to, čo ma zaujíma a baví. Ty si pamätáš moment, kedy si začal podnikať? Kedy si si povedal, že som podnikateľ, lebo muselo to byť veľmi, veľmi skoro. Nepamätám si ten moment, keď som si povedal, že som podnikateľ, okay, že kedy presne nastal, ale v 97. som vlastne začal so známkou. Ty kokos. Ty si začal vo Fan Rádiu, nie? Nie, trošku neskôr, ale v 98. som maturoval, to znamená, že ty si vlastne začal so známku ešte na strednej škole. Na strednej škole, no. Na strednej škole podľa mňa tretiak, možno druhák. Tak tento detail si viem jedi vypočítať. Ale nemusíš, ale jednoducho hlboko počas strednej školy si začal... Áno. Podnikať. Mm-hmm. Ale to bolo presne to, že vlastne všetci, čo sme dostali vtedy počítače, tak vlastne chalani hrali hry a mňa akože hrať tú hru stále dokola nebavilo. Mm-hmm. Takže dostal som sa k internetu a vtedy, ak som sa dostal k internetu, tak vtedy akože všetci čítali noviny papierové. Mm-hmm. A v tých papierových novinách písali, že na tom internete už sú všetci, tak už som si hovoril, že fú, ty koko, že ja som tam chýbal. Uh-huh. A teraz tam príde, že vlastne, že zrazu to bol taký, že voľný priestor. Okay. V tých novinách si mal tie internetové adresy, kde si mal chodiť. Uh-huh. Tam nebolo nikoho, takže začal som to so známkou, aby som videl, že tu nejakí ľudia sú a zoznamujú sa navzájom, uh-huh, a hľadajú kontakty. A bolo to aj preto, že ty si sa chcel zoznámiť? Nie. Nie. Vtedy som mal priateľku. OK, dobre, že nie je tá motivácia vlastne uspokojiť svoju potrebu. Nie, akože bola tam potreba, že realizovať, sebarealizácie, okay, hej. Okay. A tie hry, čo chalani hrali, to čo oni hrali? Lebo ja som tiež teda prišiel k počítaču, podľa mňa... Dunu? Doom. Jaj, Doom, okej, dobre. Prvo bol Doom, potom dobre. Vyšla Duna 2. Ježiš, áno. Duna 2, potom... Ja som bol vždy Harkonnen inak, to sa musím povedať. Hej, áno, aj ja. Oni boli červení vždy, oni boli najsilnejší. Počkaj, Harkonnen bol červený? Kto bol modrý? Modrý boli podľa mňa títo, tí... No... No, tak ja som bol modrý. Ty si bol modrý, okej. Okay. Doom beriem, aj si to niekedy úplne že vyhral? Akože Doom alebo Dunu? Doom.
Fú, a neviem, ale myslím, že som to aj dohral niekedy dokonca. Že úplne dokonca. A počítač si mal 386 alebo 486? Myslím, že už som začal na 486. Čože? No vidíš, ja som 79. Počkaj, ja som nie, 386. Na... No, 386. Musel aj 386, 486 bol až potom. Kokos, vidíš? O niektorý mal aj Pentium raz. Mám pocit, že naše cesty boli veľmi, veľmi paralelné a potom zrazu sa niekde stala chyba u mňa a ty si šiel takto. Ja som išiel asi zhruba takto. Ale nie, akože každý máme svoj príbeh a každý máme. Je podľa mňa zaujímavý. Počujem, ja som veľmi spokojný so svojím životom. Vôbec by som v zásade nič nemenil. Ale začal si na strednej škole. Hovoril ti niekto z tvojho staršieho okolia v tom čase, že... Ale veď ty máš 17 rokov, čo ti šibe? Nie, lebo v podstate v tom čase ten online vlastne bola len taká hračka, vieš, že tam neboli peniaze, tam boli len tie fazulky, že akože, že máš tých používateľov a na čo ti to je, veď z toho nie sú peniaze. Aha. A kedy z toho začali byť peniaze? Peniaze z toho začali, akože prvú reklamnú kampaň som predal v roku 2000 za 2000 korún. Dobre, to znamená, že 3 roky sme sa hrali s fazulkami a potom to zrazu prišlo inak. Tak to ešte prišli nejaké peniaze z takých tých online, akože niečo som vyzbieral, $60 alebo tak, potom ich nepreplatili. Akože prvá bola tá 2000 korunová, to si pamätám, no. To bol akože prvý veľký peniaz. To je vlastne rok 2000 a okolo roku 2000 to je taká tá akože dotcom era, hej, že proste akože... Vtedy to vlastne všetko zbankrotovalo skoro. Všetko to zbankrotovalo, ale ty si nejakým spôsobom ako fičal ďalej, internet bolo úplne že pole neorané, tá cesta potom pokračovala. Kedy prišiel Pokec? Lebo Pokec je podľa mňa asi taký milník, Pokec ktorý... Pokec prišiel z november 99, to si pamätám. November a neviem, 99. či dokonca 11. OK. Aha. Hej, hej, ale akože to tak nemalo byť, že 11.11.1999, ale jednoducho to tak vyšlo. Aha. Lebo deň predtým som to nestihal a deň potom už som nechcel. Mal si okolo seba nejakých šikovných ľudí tiež, alebo ty si bol naozaj ten úplne že hnací motor? No, mal som, akože bol som hnací motor, ale mal som tam vtedy takého, že kamaráta, ktorý bol vlastne, mal priateľku a ona mala sestru a jej priateľ zase vlastne akože sme sa tam zoznámili spolu na nejakej chate a tak sme to začali akože spolu kodovať, ale on mal popri tom vysokú, tak na konci dňa som to musel dokodovať sám. A potom neskôr už prišli akože prví zamestnanci alebo takí, že kolegovia, že ktorí nám s tým začali pomáhať, lebo vlastne v roku 2000 v máji sa mi podarilo nájsť investora, takže som mal prvé founding seed v roku 2000 a ten mi pomohol kúpiť nové servere a zamestnať prvých ľudí, lebo jak sme to v 99. naprogramovali, v tom novembri, ak sme to spustili, tak vlastne v máji to už malo toľko userov, že to nestihalo, tak sme potrebovali zohnať servere. Jasné, tak koľko asi zhruba userov? Akože... akože naraz tam bolo tak 250-300 ľudí vtedy. A potom akože keď sme prišli úplne že do toho píku, tak 2009-10, tak vtedy sme mali niekde okolo 120 tisíc ľudí naraz, 130 tisíc, ktorí komunikovali naraz. A čo ja viem, tie prvé peniaze, ktoré človek dostane od investora v roku 2000, to, ak sa to dá disclosenúť, že to je asi aká suma? Že je to 1 000 000 korún vtedy, alebo... Rozumiem, že koľko to bolo, ale takto, že myslím si, že, lebo v podstate oni mi pomohli založiť firmu a priebežne ako keby mi pomáhali platiť mzdy a nakupovať tie servere. A viem, že vlastne keď sa robil potom taký shot, tak asi 250 tisíc, 300 tisíc eur možno do toho dali. 200 tisíc eur, no. No, ja si pamätám čas, kedy na Pokeci boli všetci. Alebo teda jednoducho, bol to priestor, kde sa komunikovalo, kde sa riešili veci. Pokec fungoval, keď si ty hovoril ten pík, že 2009-2010, to už bol Facebook, alebo vtedy ešte nebol Facebook? Facebook prišiel tak, že 2007-2008. Tak, áno, áno. A potom 2009-2010, akože dovtedy sme stále ešte ako keby rástli a potom už vlastne sa stalo to, že tí ľudia začali používať na rôzne potreby, rôzne služby, hej. Čiže ten Pokec bol viac dating. Facebook už bol zase viac o tej komunikácii v tej komunite, hej. Že potom postupne ten svet začal byť taký komplexný, hej, že na Pokeci boli fotoalbumy, priatelia, instant messaging, všetko. A vlastne, že kde sme dnes, že na fotografie máš Instagram, na messaging s takýmito typom priateľov máš Facebook, na hen takých priateľov máš WhatsApp, na tamto máš signál. Áno, áno. Hej, niektorí používajú trému a teraz vlastne akože ten svet začal byť fakt, že komplexný a viac špecializovaný na jednotlivé oblasti. Keďže dneska stále sú ľudia na Pokeci, ktorí jednoducho sa chcú dejtovať a dneska ten Pokec je viac ten dating alebo ešte udržiavanie takých tých starých kontaktov. Niekedy si mal pocit, že by ťa mrzelo, že mohol som ten Facebook vynájsť ja? Ja aj to vôbec.
To si predstav to trápenie, vieš, že teraz máš tam vlastne tie 2 miliardy ľudí a teraz všetci ťa nenávidia, lebo vlastne je tam príliš veľa nenávisti a nevieš s tým nič robiť. No, akože myslím si, že karma je veľmi čudná nad tým Zuckerbergom niekde. Ale tak akože, tak nevieš robiť ľahké rozhodnutia v tom, ako tam postupovať, ale jednoznačne, tak ako sme sa učili v podstate kontrolovať a moderovať rádio alebo masové médiá v minulosti, aby sme vlastne zabránili nejakým konfliktom, tak aj dneska sa musíme naučiť kontrolovať tie online médiá. Ani nie, že kontrolovať, ale jednoducho nastaviť tam nejakú formu kultúry. Nejaké pravidlá. Lebo na konci dňa, keď tých ľudí vyhecuješ, tak jednoducho oni sa vždy pobijú. A teraz je úlohou tých médií, aj tých nových médií, urobiť to, aby tá diskusia bola natoľko kultivovaná, že nebude spôsobovať konflikty. To znamená, že si trošku za väčšiu reguláciu. Som za to, aby tie sociálne médiá boli zodpovedné za obsah, ktorý šíria. Lebo v princípe nie je dôležité, kto čo hovorí, ale kto tomu dáva ten obrovský priestor. Aby jednoducho tie myšlienky, ktoré na konci dňa môžu smerovať k potlačovaniu osobných slobôd, boli jednoducho šírené naozaj len tie, ktoré na konci dňa neškodia tej spoločnosti. Či už je to rasizmus, alebo ja neviem, akákoľvek forma xenofóbie, alebo nenávisti. Jednoducho to tam nemá čo hľadať, lebo na konci dňa, veď sme to videli enkrát v minulosti, že keď tých ľudí vyhecuješ, tak oni sú schopní sa navzájom zabíjať a pritom ani sami netušia ten dôvod, jasne, len sa vzájomne nenávidia a máš tu konflikty. Áno. Keď Elon Musk kúpil Twitter, čo si si povedal? Alebo ako vnímaš tú situáciu? Je to také akože celkom teraz čerstvá záležitosť? Hej, akože včera som videl výsledky toho hlasovania, tak som zvedavý, že jak teraz to otočí, že vlastne jak to on nemyslel. Áno, pravdepodobne podľa mňa vieš, na koho to zvali, že to sú tí boti ešte, ktorí vlastne ostávajú na Twitteri. Hej. Aby sme od toho pokecu ešte trošku kariérnejšie ďalej, ten zlom, keď si čo ja viem, že predal pokec, alebo to všetko, čo obsahovalo toto, to boli prvé, že reálne veľké prachy, lebo chcem sa dostať k tomu akože mediálny a vlastne akože spolumajiteľ Ringieru, hej, to je akože asi veľká vec. To boli prvé prachy, ktoré pristali na tvojom účte, že OK, je tu nový milionár? Fú. Mm-hmm. Tak akože prvé také, že veľké peniaze prišli vtedy, keď sme predali ten AZ vtedy, Ringier Axel Springeru, tak to boli také tie prvé peniaze s nejakou zodpovednosťou. Mm-hmm. Dovtedy ako keby tá firma stále rástla, ale všetok zísť sme dávali naspäť. A boli sme jeden z takých tých výnimočných startupov, lebo ja verím v to, že vlastne úlohou podnikateľa a firmy je, že vytvárať zisk. A tým pádom my sme od roku 2003 sme všetko financovali z vlastného zisku. A tým pádom prvé peniaze, také tie relevantné, sme si vybrali z tej firmy práve tým predajom. Ale ten predaj, jeho cieľ nebol, že získať peniaze, ale získať nejakého partnera, s ktorým môžeme ešte ďalej rásť. Že v princípe to bol stále naplnenie toho môjho cieľu, že jednoducho rozvíjať tie služby a raz ďalej v tej rozmanitosti tých služieb a v kvalite tých služieb. A byť spolumajiteľom Ringeru, to sa stretávaš teda s takými tými švajčiarmi všelijakými, však takými starými? Nie, to sú normálne, že milí mladí ľudia, akože to je, vieš, že tí švajčiari, ktorí to dnes spolu vlastnia, tak to sú zas ľudia, v podstate startupisti, ja som akurát včera o tom rozprával s manželkou, že... Kto to mohol byť? Neviem presne, s kým som o tom hovoril, ale hovorím, že vlastne oni sú presne, že tí starí Ringeráci sú presne startupisti, že oni prišli s nejakými tými bulvárnymi titulmi, že to oni inventli, vymysleli. A teraz akože dneska už akože každý si myslí, že ten bulvár tu bol od stredoveku, ale jednoducho oni inventli nejaký produkt, ktorý postupne pospúšťali v ďalších krajinách. Hej. A teraz už tí ľudia dozreli do veku, že to odovzdávajú nejakej ďalšej generácii a zároveň o nejakému profesionálnom manažmentu a v tom profesionálnom manažmente sú milí mladí ľudia a progresívni, ktorí to posúvajú ďalej. Okay. Media je celkom zaujímavý teda biznis asi na podnikanie. Je niečo v rámci mediálneho, povedz? Je to ťažký biznis. Určite áno. Je to ťažký biznis a hlavne akože... Tam veľká konkurencia asi. Takto. Dneska sú veľmi profitabilné na Slovensku televízie, ale rádia to asi pozná, že tam v podstate už je to skôr hobby prevádzkovať nejaké rádio. V online médiách je to stále z hľadiska biznisu niečo, kde veríme, že to má tú budúcnosť, ale keď to porovnáš so ziskovosťou tých printov minulosti, tak stále sú to relatívne malé, zanedbateľné zisky a tie firmy obrovské množstvo peňazí len reinvestujú do toho, aby v budúcnosti vedeli na tom aj zarábať. A dneska väčšina tých firiem v princípe reinvestuje všetok zisk.
aby dokázali rásť v kvalite kontentu a na konci dňa každému teraz dochádza, že to, kde my sme v roku 2003 začali prvou platenou službou na Slovensku, Pockets Plus, tak dneska postupne už všetky tie online médiá prechádzajú na to platenie. A na to, aby si sa vedel vypýtať od tých ľudí peniaze za obsah, tak musíš ešte viac do toho obsahu investovať. Čiže že tie online médiá sú ešte stále vo fáze, kde pár rokov budú, a hlavne tuto na malom Slovensku, budú musieť reinvestovať veľa do toho kontentu, kým to neziskuje. Je niečo zaujímavé z mediálneho sveta, aby sme potom pokračili ďalej, že čo ťa ešte zaujíma, že nejaká meta, že možno dosiahnuť toto, byť majiteľom televízie, alebo ja neviem, ešte čo sa dá. Je niečo zaujímavé, čo vidíš možno ty v horizonte 10 rokov, že toto by chcel Milan Dubec robiť? Tak pre mňa najdôležitejšia vec, ktorú dneska cítim, že je potrebné spraviť, je, to skôr súvisí s tými sociálnymi médiami, že je zaviesť tú kultúru do tých diskusí. Okay. Hej, a vlastne preto aj spolupracujem s katedrou komunikácie, tam sa im snažím pomôcť s tým, aby ešte viac presadili tých elfov, ktorí čistia ten hejt z diskusí. A toto si myslím, že je také, že a môže to byť aj zaujímavý biznis koncept, keď sa to podarí tu na Slovensku otestovať a rozšíriť ďalej do sveta. Ale to je podľa mňa najdôležitejšia vec, že jednoducho ako zvládnuť tie nové médiá tak, aby tá diskusia pod tými článkami bola kultivovaná a nesmerovala k tomu, že v princípe tí ľudia sa hecujú k ešte väčšej nenávisti. Štengrujú sa ešte viac. Čiže toto je pre mňa akože taký najzaujímavejší koncept, že toto spraviť. Samozrejme potom ten daily business, že v princípe tie online médiá sú viac menej podobné a treba len sledovať trendy zo zahraničia a ak nám náhodou niečo uniká, tak to len implementovať tu na Slovensku. Máš nejaký trend teraz na mysli, ktorý cítiš, že v zahraničí cestuješ, aj k tomu sa chcem dostať trošku, že objavuješ svet, vidíš, je nejaký trend, čo by si mohol prezradiť, že vnímaš, že sa deje a možno toto aplikovať niekde na Slovensku by bolo zaujímavé? Akože v médiách? Ja si myslím, že teraz momentálne máme asi všetko, čo potrebujeme. Že ten svet je taký globálny, že to, čo sa deje v Amerike, v mediálnom svete sa zhruba nejakým spôsobom deje aj tu na tom. Ja som si zabudol na tvoj Twitter odpovedať, že? To sú tie rádne rozhovory. Ale ako z časti si mi na to odpovedal, lebo je to taká ako možno drobná odbočka, ale keď chceš k tomu Twitteru napríklad niečo povedať, lebo to je niečo, čo mňa zaujíma celkom a ja som napríklad na tom Twitteri od roku 2009 nie úplne najaktívnejší samozrejme, ale je to zaujímavé, že najbohatší muž už teraz nie si kúpi sociálnu sieť a vlastne zdá sa, že svojimi krokmi ju úplne deštruuje. Hej. No ja som sa prihlásil na ten Twitter tiež možno 2009 a potom pred 2 mesiacmi alebo 3, keď som zistil vlastne, že na tom Twitteri sú všetky tie mapy bojov na tej Ukrajine, čiže najlepšie sa tam sledovalo, čo sa deje. A vlastne do toho ten Elon Musk to kúpil. A samozrejme, že človeka to vystraší, keď človek, ktorý je takto nevyspytateľný a nepočítateľný, chce ovládať v podstate sociálnu sieť a meniť jej pravidlá, keď tá sociálna sieť už mala aspoň, to bola jedna z malých sietí, kde mali vyriešený ten hate áno, speech. Áno. A kde vlastne on hovorí, že jednoducho bojovať proti hejtu nebudeme, lebo to je vlastne sloboda slova, vyhecovať ľudí a davy, hej. Ale akože ten free speech má tiež svoje hranice, hej, že pokiaľ tým free speech v podstate ohrozujete tých ostatných ľudí okolo. No, jasné. Tak, sloboda slova končí tam, kde tá sloboda tvojho slova obmedzuje slobodu niekoho iného. Áno. No ako my sa musíme naučiť jednoducho tie sociálne médiá zvládať, keď sa ich nenaučíme zvládať, tak myslím si, že je to akože naozaj hudba budúcnosti. Poďme na reality, pretože to je tiež celkom zaujímavý segment tvojho biznisu. Reality sú jednoduchšie ako médiá, lebo predsa len to sú akože budovy, developerské záležitosti, tam človek leje betón. Aké to je? Strašne pomalé. Pomalé? To je akože najpomalší biznis, ktorý si vieš predstaviť. To no jasné, lebo médiá sú bum. Áno, lebo v podstate ráno prídeš a jednoducho ty nevieš, ako večer skončíš, kedy skončíš. Hej, že v tom online svete, aj v mediálnom svete, jednoducho je to naozaj, že operational daily business. V tom online svete si v pondelok myslíš, že idem urobiť túto feature a v stredu ju testuješ na pár useroch, či funguje. Keď nie, tak v ďalší týždeň robíš novú verziu a nasádzaš ju. Hej, a teraz v tom real estate svete teraz. Ty si povieš, že OK, kúpime tento pozemok, teraz 3 mesiace ho kupuješ, potom, že hľadaš architektov a projektantov, ktorí ti niečo nakreslia, teraz ti nakreslia, jasné. Teraz to rok kreslia a už je to hotové, potom to teraz, že ideš na posudzovanie environmentálnych vplyvov tej nehnuteľnosti, teraz vlastne rok sa to posudzuje,
po roku ideš vlastne na územné konanie a teraz zase 6 mesiacov, teraz sa k tomu vyjadrujú. Ku každému tomu kroku potrebuješ 40 vyjadrení. Potom dostaneš stavebné povolenie konečne. No. Hej, a teraz vlastne už to máš konečne stavebné povolenie. Čiže už máš za sebou 3,5 roka a príde recesia. Uh-huh. Takže vlastne potom 4, 5, 6 rokov čakáš, že kedy to začneš realizovať. Uh-huh. Prešlo 5 rokov, takže vlastne doba sa posunula, musíš to znova prekresliť, znova uh-huh. povoliť, prepovoliť. A potom začneš stavať. A potom to 3 roky stavaš a vlastne ubehlo 10 rokov a máš za sebou jeden projekt. Uh-huh. Čiže akože ono to znelo ako veľa krokov, ktoré musíš robiť, ale reálne akože veľakrát len naozaj čakáš na výsledky uh-huh. A potom, keď ty začneš s tým projektom a prídeš do stavu, že to máš povolené a neprišla tá recesia a chceš začať stavať, tak ale za tie 4 roky sa veľa dozvedel. Uh-huh. Lenže ty to už v podstate, keď chceš začať stavať, nemôžeš uplatniť, ale musíš to odložiť už pre ten ďalší projekt. Uh-huh. Toho všetkého, čo sa naučil a zistil. Čiže reálne akože to sú roky, kým sa tie veci stanú a zatiaľ čo v tom online je to jednoducho fakt, že oveľa uh-huh. viac dynamické a uh-huh. také... Rýchle. Rýchle, no. Áno. Žilina je trošku aj tvoj developerský región. Ty si, predpokladám, že ty si teda asi rodák zo Žiliny? Mm-hmm. Ten kraj je pre teba dôležitý. Tak narodil som sa v Žiline a v podstate ani neviem, prečo som tam vlastne zostal. Zostal som tam. Zostal som tam, lebo som tam založil firmu, takže som tam musel zostať. Ale ty tam aj akože daily bývaš teda? Lebo ja netrekujem, nemám ťa ako ten chalan, čo trekuje súkromné lietadlo Elona Muska. Okay. Ty tam aj... nefollowuješ? Až tak veľmi nie. Prepáč. Okay. Ale že tam teda aj akože sídliš, bývaš, žiješ. Hej, do 2015 som tam žil, potom, jak sme spojili ten AZ s tými printami, nový čas, život a tak ďalej, tak som sa na 5 rokov, asi 4-5 rokov presťahoval do Bratislavy. Uh-huh. Čiže dovtedy som trávil, ja neviem, 2-3 dní v Bratislave, potom som tu trávil, že 5-6 dní uh-huh. a teraz vlastne zase trávim, že väčšinu času žili nejaké som na Slovensku. Uh-huh. A teraz, že prečo tam zostávam žiť? No, prvé, mám tam biznis a po druhé, tá Žilina, akože predsa len, že keď tam sa obzrieš, tak uh-huh. okolo sú tie hory a tá príroda a to mesto je také, akože viac k nemu inklinujem vďaka tej prírode a tomu okoliu. Uh-huh. Aj tam máš rozrobený nejaký projekt, ktorý by bol zaujímavý, akože developersky, že čo by sme mohli vyzdvihnúť? Ježiš, áno. Hej? Abecedne, alebo podľa opusti. Takže až primátor Žiliny? Nie. No, politiku nechal na politikov. Naozaj? Nikdy ťa to ani nelákalo, alebo tak určite ťa museli volať? Tak volať mohli, ale, uh-huh. ale ja som presvedčený, že úlohou, že mojou úlohou, kde ja sa cítim dobre, je robiť podnikať uh-huh. a využívať tú svoju slobodu. Uh-huh. A jednoducho v momente, keď sa staneš politikom, tak tvoja sloboda je obmedzená kadečím, hej, že kontrolujú ťa médiá, uh-huh. kontrolujú ťa poslanci. Uh-huh. Každý vlastne krok zvažuje, že nerozmýšľaš nad tým, či je to dobré pre tú vec, čo to robíš, ale že vlastne koľko ti to spraví so tvojimi preferenciami. Uh-huh. A jednoducho ja chcem robiť veci tak, ako som presvedčený, že sú správne a dobré. Uh-huh. A myslím si, že podnikať zodpovedne môže aj znamenať to, že vieš zlepšovať ten verejný priestor a môžeš komunikovať aj s politikmi, aj s tými ľuďmi. Čiže tak. Dobre, jedna vec v Žiline, ktorá keď vyjde developersky pod tvojou rukou uh-huh. a pod tvojou hlavičkou, na čo sa máme tešiť? No, momentálne sa najviac teším na to, že vlastne vyrábame takú zónu kancelárskych budov, mm-hmm. čiže taký, že Central Business District v Žiline. OK. A vlastne môj cieľ je vytvoriť zónu, kde budú kvalitné pracovné miesta, super. Aby do Žiliny prišli nové, nazviem to, že IT firmy alebo firmy, ktoré robia veci s pridanou hodnotou. Mm-hmm. Aby sa do Žiliny stiahlo čo najviac jobov takéhoto charakteru. Uh-huh. Takže a tým pádom zabránim, alebo chcem zabrániť tomu, aby odchádzali mladé talenty mimo Žiliny a poťažmo mimo Slovenska. No jasné, to je asi najhoršie pre krajinu. To je akože úplná katastrofa pre krajinu, uh-huh. Takže, uh-huh. že 350 tisíc ľudí už pracuje v zahraničí. Uh-huh. Väčšinou sú to tí... Najšikovnejší? Myslím si, že aj veľa šikovných, napríklad ja, alebo ty, tu zostáva. To je pravda. Ale určite je to veľká časť takých, že progresívnych ľudí, ktorí sa neboja zmeny. Hej. Uh-huh. A títo ľudia práve tí, ktorí sa neboja zmeny, že neboja sa odsťahovať z nejakej Žiliny niekde do Berlína, uh-huh. tak to sú presne ľudia, ktorí sa ale neboja robiť ani zmeny, keby tu ostali dobre pre krajinu. Uh-huh. Čiže týchto ľudí, ako podľa mňa najdôležitejšie
udržať. Uh-huh. A to sa nedá tak, že... Akože jeden koncept tu bol do 89., že urobíš dobrý ostnatý plot. Presne, presne. A pustíš medzi tie dva ostnaté droty psy. Uh-huh. Ale dneska, keby ten monopol štátu uh-huh. na tých obyvateľov skončil a jediný dôvod, ako ich tu udržať, to by malo fungovať, ak trhová ekonomika, hej, že poskytneme najlepší štát pre tých ľudí, aby tu milovali žiť. Mm-hmm. Takže trošku ideš konkurovať Košiciam, lebo Košice sa tak trošku tvária, teda samozrejme pozdravujeme, sa tvária, že oni sú trošku takéto Silicon Valley na Slovensku. Žilina šlape trošku na pety, hej? Myslím si, že každé z tých, ako keby dneska sú tu tri hlavné mesta v tom IT, hej, Bratislava, mm-hmm. Košice a Žilina. A Žilina jednoducho patrí na tú mapu tých troch mm-hmm. miest, IT miest. Super. A that's it. A podľa mňa najzložitejšie, lebo toto presne, čo hovoríš, to je presne takéto naše malé super, nie slovenské, hej, že Košice bojujú so Žilinou. Áno, ale ako v dobrom, vieš, že sa ako jemne sa hecovať, podľa mňa to, hej. to nie je. Ako, na konci dňa my sme jedno Slovensko, hej. Súhlasím. 5 miliónov obyvateľov, lebo 300-400 tisíc je preč. Mm-hmm. 5 miliónov obyvateľov, ktorí jednoducho, pokiaľ nebudú spolupracovať, tak 8 miliard, alebo 9 miliard už je planéta teraz? 8. 8? 8. 8. Už to strácam prehľad, jak to rastie. Každý deň sa rodia noví. Áno. A vlastne akože v rámci toho sveta jednoducho my sme naozaj že zanedbateľná populácia. Mm-hmm. A jednoducho, pokiaľ tá krajina nebude spolupracovať ľudia vnútri a potom zároveň tá krajina s ďalšími blízkymi krajinami, mm-hmm. tak sa jednoducho... Nikam nedostaneme, neposuneme sa dopredu. Poďme od biznisu preč. Ako ty oddychuješ? Cestujem. OK. Ale necestoval si. Toto je také akože celkom recent, teda také, také čerstvé, nie? Cestoval si vždy, bol si ja som backpacker, cestoval Erasmus a jedno z druhých? Toto nie, to nie. Toto nie. Ale Erasmus okay. nemôžeš, lebo vieš, keď podnikáš, nemáš tú vysokú školu a prídeš o študentský život a musíš to realizovať neskôr. Takže ty nemáš vysokú školu? Nie. Ďakujem za rozhovor. Nie. Nie, veď, tak poďme na to cestovanie ešte v rýchlosti. Kde všade si bol? Ja, ale akože... Fú, to je nadlho, ale... Ja abecedne? Mám také abecedne, Antarktida. Dobre, daj mi najčudnejšiu, najzaujímavejšiu oblasť. Alebo daj mi najzaujímavejšiu. Na južnom pole som bol. Bol si na južnom pole. Letecký, no. Letecký, v paperovej bunde. Aj si vystúpil z lietadla? Jasné, jasné. Aj sme pili šampanské, kým nezamrzlo. OK, to bolo asi celkom rýchlo. Dobre, a aj do Chorvátska pôjdeš niekedy? Tak už hľadám iné destinácie. Dobre. Ale Chorvátsko je fasa, akože mám ho rád, ale jednoducho chodiť stále na jedno miesto, aha. keď ten svet akože je tak obrovský a rozmanitý, je celkom škoda. A teraz sme boli, že 6 týždňov sme boli na Bali, tak, lebo som sa chcel učiť surfovať. Uh-huh. A? Vieš, to je tá kríza stredného veku, čo začínajú mať, hej? Ale to je dobré, ešte, to je dobrá kríza. To je ešte dobrá kríza. Športové auto si kúpil? Ale to som si kúpil už dávno. To už chceš kúpiť? Predám ti ho. Ja, ale... Ale ja ešte krízu stredného veku nemám. A naučil si sa surfovať? Viac menej sa už viem postaviť, ale potom akože som ma seklo, mm-hmm. takže potom som to nedokončil. Mm-hmm. Ale zase som chodil na akupunktúru a jogu a to ma dalo dokopy. Aha, super. Aj. Mm-hmm. A nejaká, že pamätná dovolenka, alebo nejaké ako fakt také miesto, ktoré by si odporučil divákom, sledovačom? Bol som na takej hore, že Pico di Neblina. No, a čo to bolo? No akože to ideš vlastne, že ťa vylúzia normálne Indiáni mm-hmm. na okraji teraz Rio Negro. OK. Dobre, OK, vystúpiš a potom sa brodíš brazilským pralesom mm-hmm. a ideš vlastne z nadmorskej výšky, ja neviem, 90 metrov. Mm-hmm. Ideš postupne a šlápeš na ten vrch, ktorý má 3000, koľko wow. už sa nepamätám, mm-hmm. 3100 metrov asi, mm-hmm. tak, že trošku vyšší ako u nás, ale vlastne ideš 9 dní a všetko si nesieš. Uh-huh. A ideš tou pralesom dažďovým, kde v podstate non-stop prší a alebo buď vlastne si mokrý preto, lebo sa potíš, alebo preto, lebo si zmokol a niekedy pre oboje. Vlhkosť brutálna. Uh-huh. Brutálna vlhkosť, presne, a vlastne ideš až hore. A to bolo fakt, že ťažké, hej, že nám povedali, že keby sa čokoľvek stalo, že není problém, že je tam heliport, len potom som zistil vlastne, že keď to začalo byť niekde tretí, štvrtý deň zle, že som mal zdravotné tráviace ťažkosti, tak som zistil vlastne, že môžem ísť 4 dní na heliport alebo 4 dní naspäť. Takže mi z toho vyšlo, že uvidím, čo sa stane. A potom som to rozchodil a potom dostali tu vec ďalší ľudia okolo mňa. Ale to bolo ťažké, no. Aj si oblízal tú žabu? Nie, akú žabu? No to sú také tie...
To sú také tie ayahuasca. A videl som takú krásnu lovku. Tak, také ceremoniály nejaké, také, vieš, že keď chceš objaviť svoje, nepotrebuješ objaviť svoje nejaké vnútorné ja. Alebo je to iný trip zase. To je zase úplne iný trip. Hej, to je inde. A keď ideš na takéto cestovanie, tak si berieš so sebou laptop a aj pracuješ, že si taký, že digitálny nomád? Tak zobral som si iPad na Kilimandžaro, už okay. To neurobím, lebo to bolo ďalšie 3 kila. A tým pádom na Neblinu som ho už nebral. Takže ale takto, že toto bol naozaj, že trip s kamarátmi. A akože fakt ťažký. Akože to bolo všade. Akože keď tak rozmýšľam, to bolo normálne, že ty sa brodil v blate. Ja som robil z toho videa a fotky z tej Brazílie. A chcel som akože zabrať to blato, že ukázať, že aké to bolo autenticky hrozné. Lenže na tom videu nie je vidno nič. Tam nevidíš to, že vlastne ty ideš a v podstate máš to blato potiaľ, to kým sa teraz vyslobodíš vonku. Uh-huh. No. Akože úplne inak už sa teraz dívam na videa s blatom. Ako sa pozeráte na videa s blatom? Dobre, ale také blato nezažiješ ani, ja neviem, niekde, na Slovensku určite nie, také blato nezažiješ. Nie, potom prídeš normálne, že do malej fatry a jednoducho niekto ti povie, že fú, koľko je tu blato a ty si povieš, že what? No. Akože toto bolo super, no ale keď sme boli teraz vlastne v tomto Bali, tak môj cieľ je, že cestovať, ale ďalej pracovať, lebo ja verím to, že človek musí stále niečo mentálne robiť, lebo na konci dňa, akože mozog je tiež sval a keď ho neposilujete tou prácou, tak potom chradne. Ja rozumiem, že mozog nie je sval, len na záznam. To bola metafora. Chcel som to povedať a hovorím si, že nechám ťa to vysvetliť. Áno, áno. Mozog nie je sval, Milan, len aby bol, áno, ale treba ho proste pumpovať. Áno, ale to treba ho pumpovať ako sval a jednoducho, pokiaľ jednoducho s tým tie dovednosti, tak ak niekto pumpuje svaly, nepumpuješ mozog, tak reálne tí ľudia potom chradnú a strácajú tie svoje schopnosti a všetko a vlastne ja chcem stále zostať v tom biznise. A môjim príkladom alebo vzorom sú ľudia, ktorí zostávajú v biznise, že v 70-ke, 80-ke. A jednoducho to je to, čo si chcem udržať, hej, že vedieť stále bystro rozmýšľať a spájať si veci a posúvať sa ďalej. Jednoducho to je podľa mňa to, čo by mal každý človek chcieť. Samozrejme, keď robíte fyzicky a ťažko, tak jednoducho časom ste zrobení a potrebujete ten dôchodok a oddych. Ale pokiaľ vám to vaše telo umožní, tak jednoducho nie je správne už potom len sa vypnúť do dôchodku a čakať, kedy už to príde. No a teraz, keď sa vrátim naspäť tomu, že teda chcel som pracovať a to Bali bolo super v tom, že je tam parádne počasie, tá krajina je, nazviem to, že nie je taká drahá, aj keď už dneska to tam zdražuje, ale tam je o 7 hodín menej ako tu. Takže vlastne, keď som chcel mať... Áno, ale že keď chceš mať poradu s ľuďmi, tak vlastne tebe to vychádza o 4. po obede. Po celom dni. Po celom dni a teraz vlastne oni sa len zobudili plný energie a ty si hovoríš, že fú, už len dočkať večera aj spať. Takže to nie je úplne dobrá zóna na takéto nomadstvo, aspoň pre môj biznis. Aha, ja som si to predstavoval opačne, že ty máš akože už... Že už si vyčilovaný a... Áno, to je to presne, že ty už si vyčilovaný a teraz oni plný energie s tebou chcú riešiť veci a ty už vlastne len chceš... Mať pokoj. A vlastne teraz ideme zase na opačnú stranu. Takže do Ameriky niekde? Chceme ísť do Ameriky a pár mesiacov cestovať po Amerike a tam je zase plus 6 hodín. Až plus 9. Takže vlastne tam ja sa zobudím povedzme o 6, viem si rýchlo odpracovať s kolegami, čo potrebujem, 2-3 hodiny a potom o 9 sa môžem venovať vlastne rodine a tomu testovaniu. Takže vlastne tam to chcem vyskúšať, tam by to mohlo fungovať lepšie. No tak potom na budúce, keď budeš na titulke Forbesu, tak sa ťa na to spýtam, že ako to fungovalo teda viac v Amerike. Ale bola to zaujímavá debata aj myslím si, že plná inšpirácie. Ešte jedna vec ma celkom zaujímavá, to je tá pomoc Ukrajine. Lebo ty si v tomto bol veľmi taký akože zaangažovaný. Cítil si to ako vec, ktorá jednoducho z nejakého ľudského, človečenského hľadiska musí medzi týmito krajinami proste prebehnúť. Povedz mi proste trošku možno niečo viac a nejakú genézu mentálnu toho, že ako si k tomu pristúpil a prečo tak rýchlo si vlastne zakročil? Ja si pamätám, raz som sa rozprával s kamarátmi asi 10-12 rokov dozadu a hovorím, že raz príde do Európy vojna, hej, že to musí prísť, lebo len jednoduchá štatistika, že my sa potrebujeme v Európe raz za 30-40 rokov pobiť. Vtedy ma ako keby vysmiali, že to nepríde a teraz vlastne to prišlo zrazu na Ukrajinu, čo je vlastne naša Európa, hej, že v podstate je to ten starý svet, kde jednoducho už sme očakávali, že jednoducho tu budeme žiť miery. A keď to prišlo, tak
ten prvý šok bol taký, že OK, že poďme pomôcť ich rodičom a kamarátom a príbuzným, že nech prídu sem a že ich ubytujeme. Že mali sme takú jednu budovu, ktorú sme kúpili 2 mesiace predtým, kde boli dve podlažia, 1500 metrov prázdne. Tak sme začali tých ľudí prijímať, tak sme vlastne si uvedomili, že máme ešte ďalšie podlažie. Medzi tým sa nám niekto ozval a ponúkol nám ďalšie postele, takže postupne sme to zvýšili z tých prvých 60 alebo 120 postelí na 300 postelí, 300, možno 40 postelí. A postupne sme tam prijali 2200 ľudí. Teraz je to v tej fáze, že ten konflikt je jednoducho nejak akože dlhodobý a zdá sa, že sa asi ani tak skoro neskončí nejak, žiaľ Bohu. Ale takých ľudí, ktorí pomáhajú a dávajú tomu zmysel, tak takých na Slovensku určite máme, ty si jeden z nich a určite tvoj tým okolo sú ľudia, ktorí proste chcú pomáhať a nie je iná možnosť ako proste ľuďom, ktorí utekajú pred vojnou, pomôcť. Tak držíme palce samozrejme v tom. Ale že podľa mňa ešte message, že čo ďalej, hej? No. Lebo jedna vec je, že to, čo sa stalo, je obrovská tragédia. Ale pre Slovensko, z ktorého odišlo 350 tisíc ľudí pracovať do zahraničia, alebo pracuje v zahraničí, je to aj obrovská príležitosť. Cez Slovensko utekalo 300 tisíc žien s deťmi. A veľa z nich talentovaných, hej. Akože u nás na tej zemi tam ležalo na jednom adraci právnička, vedľa nej je lekárka, potom normálne, že ja už ani neviem tie odbory, tie lekárske, ale tam ležalo, že N lekárov na tej madraci, ktoré v čase, keď sme sa rozprávali všetci, ak nám chýbajú lekári a zdravotníci. Sme ich mohli využiť. Áno, ale časť z nich zostala u nás pracovať, alebo veľmi ťažké to spraviť. Ale jednoducho tá príležitosť tu bola a na Slovensku zostalo z tých 350 tisíc ľudí 50, zvyšok išlo ďalej do Čiech, do Nemecka. Ale stále tých 50 tisíc, čo tu ostalo, podľa mňa im treba dať jasne najavo, že sú tu vítaní, lebo na konci dňa môžu byť veľmi dobrou súčasťou tej slovenskej spoločnosti. Môžu platiť slovenské dôchodky, hej, lebo kto, z čoho platia dôchodky, sú akože mzdy, zo mzdy ľudia odvádzajú peniaze na dôchodcov, čiže každý jeden človek, čo to zamestná, bude prispievať tým dôchodcom na tie dôchodky, čiže ak sa vás dôchodca pýta, že čo pre neho urobí ten Ukrajinec, on bude platiť ten dôchodok, keď sa tu zamestná. Keď tie jeho deti vyštudujú, sa bude o neho starať možno v nemocnici. Poďme držať palce v tomto. Je to zaujímavé, že nevedel som, netušil som, že tak obšírne o tom budeš rozprávať, že je to taká veľká súčasť toho, čo robíš a čo to pre teba znamená pomôcť ľuďom, ktorí k nám prichádzajú. Tak budeme v tom držať palce samozrejme asi aj tebe, aj celému týmu. Toto je inak, priatelia, vlastne posledná jazda v tomto roku. Takže Milan, môžeš popriať nám všetkým šťastná, veselé, alebo možno všetko dobre do nového roka. Teda samozrejme, že aj tebe, aj podnikaniu, aj filantropii a jednoducho všetkým týmto veciam. Tak všetko dobre ti prajem, pekné sviatky, všetko dobre do nového roka a vlastne my Slováci a ľudia v okolí vlastne si prajeme, okrem teda pekných sviatkov, asi aj to, že bolo by fajn, keby ten ďalší rok sme mohli prežiť všetci v miery a ideálne aj ľudia na Ukrajine. Súhlasím. Milan Dubec bol našim hosťom. Toto je teda oficiálne posledná jazda v rámci tohto roka. Budeme sa tešiť niekedy na budúce pri všelijakých iných záležitostiach, ktoré nás čakajú. Takže všetko dobre. Milan, hlavne zdravie a nech všetko funguje tak, ako má. Všetko dobre ešte raz. Díky. Ďakujem. Čau. Ahoj.